Stolným tenistom Stavoimpexu Holíč sa po rokoch podarilo dosiahnuť ďalší obrovský úspech. V extralíge mužských družstiev sa stali suverénnym víťazom sezóny 2013-2014. O majstrovskom titule holíckeho týmu sa rozhodlo počas víkendu 11. a 12. apríla v záverečných súbojoch na domácej palubovke športovej haly na Kolárovej ulici. Hráči Stavoimpexu v piatok zdolali Mostek z Rača 6-0 a rovnakým výsledkom porazili v sobotňajšom finále celok STK Pezinok, keď prehrali iba 3 sety. S excelentnou hrou celého kolektívu, ktorý tvorili Jaromír Truxa, Martin Hanák, Martin Pavlica, Miroslav Zajíc a ako súčasť kádra aj Mário Bartal, mohol byť nadmieru spokojný tréner Ladislav Madel. Také momentálne pocity sú fantastické, pretože, aby som sa neopakoval, že my, čo sme vyhrali súťaž dlhodobú s obrovským náskokom, my sme si nepripúšťali inú možnosť, že toto my hladko musíme vyhrať. My sme nepočítali, že to bude úplne až také hladké, že súperom dáme na nulu. Takže ja som chlapcov vyburcoval, proste my sme mali aj takú menšiu poradu, a tam sme sa proste tak nahecovali, lebo sme vedeli, že súper bude trošku riskovať, no ale my sme si to nechceli pripustiť. S neskrývanou radosťou prežíval víťazné okamihy aj prezident Stavoimpexu Holíč Jan Skala. Po premiérovom triumfe v ročníku 2010-2011 hráči jeho týmu po druhýkrát zdvihli nad hlavu pohár majstrov Slovenskej republiky. Môžem povedať, že sme od začiatku nasadili tvrdý tréning, tvrdé tempo a môžem povedať, že sme sa prispôsobili tomu, aby sme v podstate bojovali o majstra Slovenska. Extraligový Stavoimpex si majstrovský titul nepochybne zaslúžil. V súťaži nenašiel ani jedného premožiteľa a vyhral všetkých 23 tohto sezónnych stretnutí. V podstate sme mali veľmi silný tím, to sa treba pozrieť na tabuľku, ktorá hovorí o slovenskom rebríčku. Máme do desiatky všetkých 4 hráčov. Okrem titulu majstra Slovenska, holícky Stavoimpex ako jeden z trojice najúspešnejších tímov získal aj právo štartu v súťaži Superlígy mužov v sezóne 2014-2015. Môžem povedať, že za danej situácie Superliga nesplňá naše predstavy. Myslím si, že sa prihlásime do inej súťaže, napríklad do ETTU. Finálové duely si nenechala ujsť početná skupina priaznivcov a fanúšikov z Holíča i širokého regiónu. Povzbudiť holícky celok a poblahopriať majstrovskému titulu prišli aj prednosta okresného úradu Skalica Marián Honza i zástupca primátora mesta Holíč Rastislav Caletka. Určite je to úžasné zviditeľnenie v rámci Slovenska. Klobúk dole pred pánom Skálom a spoločnosťou Stavoimpex, ktorá toto dokázala vlastne už druhýkrát, myslím, v svojej histórii. Za tomu patrí veľká vďaka, je to veľký úspech pre Holíč. Zisk majstrovského titulu vedenie holíckeho týmu nielen teší, ale tiež zavezuje. S extraligovým týmom by chcelo rovnako uspieť aj v nadchádzajúcom ročníku. Ťažko povedať, pretože všetci hráči majú zmluvu len na tento rok. Môžem povedať, že máme ešte jeden čínsky tromf, JJV, ktorý tu hrával, lenže tento rok sme ho nepotrebovali, takže uvidíme, čo bude na budúci rok. Ide o to, jak sa s nimi zmluvne dohodnem. Vo vedení Stavoimpexu vládne spokojnosť s tohtoročným účinkovaním a dosiahnutým umiestnením aj ďalších holíckych tímov, hrajúcich v nižších súťažiach. Môžem povedať, že pri trošku fraške sme vyhráli druhú ligu a ideme hrať kvalifikáciu do prvej slovenskej ligy proti Pezinku. Čo sa týka tretej ligy, tam sme v podstate hráli normálne. Piatú ligu sme vyhráli, takže budeme hrať v podstate extra ligu, podľa mňa slovenskú ligu, tretiu ligu, štvrtú ligu, piatú ligu. Máme ešte v podstate dorastenecké mužstvo, ktoré nám posilnil hráč z Galanty a verím, že si udržíme príslušnosť dorasteneckej ligy aj pre budúci rok. Na záver zaželajme čerstvému majstrovi republiky z Holíča veľa úspechov pri obhajobe druhého zlatého titulu a rovnako skvelú ďalšiu súťažnú sezónu, ktorá začína začiatkom októbra.